Pešský hrad patrí k najrozsiahlejším stredovekým hradom na Slovensku. Jeho celková zastavaná plocha je približne 4,2 hektára. Hrad sa nachádza nedaleko mestečka Veľký Šariš. Leží na Šarišskom hradnom vrchu v nadmorskej výške 570 metrov nad morom. Od roku 1964 platí na Šarišskom hradnom vrchu najvyšší 5. stupeň ochrany, čo znamená, že je to bezzásahové územie veľkého významu. Archeologickým prieskumom tu bolo zistené osídlenie už v neolite, v neskorej dobe kamennej a v mladšej dobe bronzovej. Ďalšie obdobie osídlenia bolo preukázané na prelome letopočtu až do 4. storočia. Presné obdobie výstavby základnej stredovekej stavby však nie je známe. Výstavba nového hradu začala začiatkom 13. storočia. Prvá písomná zmienka o hrade menom Sarus je z roku 1245. Hrad bol postavený, aby chránil severo-južnú obchodnú cestu vedúcu údolím rieky Torisu. Už od začiatku svojho existovania bol kráľovským hradom. Bol sídlom kráľov v čase, keď sa zdržiavali v Šariši. V roku 1660 vybuchol na hrade sklad pušného prachu a celý hrad značne poškodil. V roku 1687 vyhorel a viac nebol obnovený. V priebehu stáročí hrad prešiel viacerými stavebnými úpravami. Bol opevnený mohutným múrom a vchádzalo sa do neho bránou na severozápadnej strane. Opevnenie hradu a bašty sú pomerne zachovalé. Centrom hradu bola hranolová veža zvaná Donion, ktorá dodnes umožňuje veľmi dobrý výhľad na Levočské vrchy, Čergov, Slanské vrchy, údolie Torisy a za priaznivého počasia aj na Vysoké Tatry. V súčasnosti je hrad vyhľadávaným miestom, prechádzok a turistickou pamiatkou. Na hrad vedie spevnená asfaltová cesta a je možné sa tam dostať aj bicyklom.